Čaute, tu som ja, Tomáš Rabajda, zdravím vás. Dneska si ideme ukázať takmer video, čo budem sa hrať s fidget spinnerom. A v tomto videu pôjde, jak roztočiť fidget spinner. Takže, poprvé, treba si to buď chytiť dvoma prstami takto, alebo dvoma prstami takto. Niektorí to roztočajú tak, že to takto dajú. A niektorí zase tak, že si dajú toto tu na a chytíte si toto a roztočíte to. Potom sa vám to točí do zbláznenia, až pri tom zaspávate. Takže, toto bola taká jedna menšia ukážka a chcel by som ukázať aj také náhodné triky som skúšal s týmto. Takže čo ja viem, dáme si pod toto zošit nejaký a ideme skúšať. Poprvé som sa chcel naučiť, že budem balancovať. Balancovanie to vieme, už asi každý vie, že balancuje sa iba na jednom prste a potom môžete robiť takéto triky, hop. Takže, to už vieme. Stačí udržať rovnováhu. Pustíte pomaličky, budete púšťať. Ukážem vám to ešte raz. Pomaličky budete púšťať a máte to pustené. A potom môžete len s tým robiť hociaké triky. A druhý trik. Chcel by som sa naučiť, že budem to mať roztočené, budem to mať, čo ja viem, na tomto prste a prehodím to na tento. Alebo na tomto a prehodím to na tento. Tak to skúsime. Takže, mám to na tomto prste. Čakať. Ešte raz, nepodarené. Jaký boss. Ešte raz. Takže mám to na tomto prste. Roztočíme. A máme to na tom. Jolo. Takže keď už to máme takto pekne roztočené, mohli by sme sa naučiť iný trik. A to bude. Budem to mať roztočené a takto si to prehodím do druhej ruky a musí sa to potom točiť. Takže skúsime počkať. Viete, v druhej ruke to neviem točiť, v ľavej ruke ja nie som ľavák, takže ja to až tak silno neroztočím, ale nefunguje. No ako som to zabudol. No a takto, aby sa vám to točilo. Potom ďalší trik. Až sa chcete naučiť točiť napríklad tu na, tak povedzte. Dáme preč pracak. Môžete to robiť tak, že dáte prst a roztočíte to. A čakáme do zblznenia. Alebo dáte to tak, že chcete na nohe točiť. Tak si to dáte na ten určený bod, na ktorom to chcete točiť. Roztočíte a môžete točiť. A točíme, až dokým sa to nezatočí. Takže, ak sa vám toto video páčilo, dajte like. Ak sa vám toto video nepáčilo, dajte dislike. A až chcete, aby v ďalšom videu s fidget spinnerom som robil nejaké lepšie pokusy alebo triky, no tak napíšte komentár. Pa.